V 20. kole medzinárodnej československej házenárskej ligy žien HK Slavia Partizánske čelil na domácej palubovke lídrovi súťaže DHK Baník Most. O nádejný úvod Slavie sa postarala strelecky disponovaná Michnová, ktorá v 5. minúte vyrovnávala na 3-3. Lenže domácim hráčkam v nasledujúcej 10 minútovke zvlhol pušný prach a favorit odskočil na rozdiel 4 gólov. Domáci tréner Peter Ivanka, ktorý na lavičke zastúpil zdravotne indisponovaného kolegu Petra Olšavského, reagoval oddychovým časom. Slávistky sa spametali a v polovici 28. minúty sa dotiahli na rozdiel gólu. Do konca prvého polčasu však Súkeníková ešte stihla prepísať skóre na 10-12. V druhom dejstve si Černí andelé dokázali vypracovať trojgólový odstup a keď v 56. minúte Sarková upravovala na 16-19, málo kto pochyboval o triumfe českého šampióna. Slávistky však preukázali veľké srdce a zdrvujúcim finišom dokázali v infarktovom závere zmazať manko. Oživenie domácej ofenzívy priniesla mladučká Krajčovičová, ktorá vsietila dva dôležité góly a v 29. minúte kto iný než Michnová po jej typickom dravom prieniku vyrovnala na konečných 19-19. Slávistky tak minimálne na týždeň zbavili Most, čara lídra súťaže a zápas venovali trénerovi Petrovi Olšavskému.